Uzroki periem z bežným pracím prostriedkom a pritom sáme nemôžem vyprať tieto dve škvrny. Čo mám robiť? Skúste majster poriadok. Majster poriadok? Áno, použite majster poriadok. A už nikdy žiadne škvrny neuvidíte. Majster poriadok. V prvej fáze dobre vyperie akúkoľvek špinu, v druhej fáze dokonale vyčistí úplne do čistí. Skutočne, už žiadne škvrny. Majster poriadok. Každej škvrny sa zbavíš.